dnešný zápas. Opäť ako všetky zápasy v tejto mužskej lige je pre týchto chlapcov veľká škola. A my sme za každý jeden zápas veľmi radi, že môžeme sa takto kvalitnými supermi hrať a porovnávať sa. Čaká nás ešte dlhá cesta, aby ten náš výkon bol maximálne ideálny, ale snažíme sa pracovať každý, aby tí chlapci sa každý niečo nové naučili. Aj tento zápas nám strašne veľa dal. Samozrejme superovi gratulujeme výhre, vyhrali domáci zaslúžene, ukázali, potvrdili teda z posledných zápasov, že majú slušnú formu a samozrejme, že my sme chceli byť ďaleko viacej aktívnejší. Trošku sme mali problém po včerajšom zápase, vidno, že tam mali sme tam 50 dní výpadok zápasový a že tá tréningová dávka nám ešte chýba, ale samozrejme, že my budeme lepší zo dňa na deň. Tak posledné zápasy mladíci odohrali veľmi dobre, zaujímavé výsledky urobili. Ak už ako tradične tá prvá tretina nebola naša, prehrávali sme 1-0 a druhú tretinu sme to otočili a trpezlivo sme čakali na chyby supera. Vytvorili sme si pár zaujímavých možností, ktoré sme ale nepremenili. Tretia tretina, už sme chceli kontrolovať hru, zajtra máme ďalší zápas. Takže sme sa trošku aj šetrili, no prišla ešte chvíľa, keď sme odskočili o dva góly a aj keď super strelil v poslednej sekunde gól, ja som z výsledkom spokojný, ale musím pochváliť mladíkov, že hrali dobre, boli úževnatí, tak ako sa mňa nejaké zvukáte. Ďakujem pekne. Môžem sa opýtať v podstate na tú situáciu, spomínali ste bez toho slabšieho trénovania. Slovenská reprezentácia má za sebou dvoj zápas, dva zápasy za sebou v nohách. Humenčania majú s takým jednodňovou prestávku, takže ako ste vnímali tú kondíciu? Pretože bol tu zápas svižný hokejovo. Tak my potrebujeme ešte svižnejšie zápasy hrať, aby to tempo bolo ešte vyššie. My sa pozeráme na medzinárodný ľad, kde vieme, že to tempo je oveľa vyššie, aj tá kvalita herná tam ešte musí byť. My sme si vedomi, že máme asi najmladší tým v histórii projektu. Máme tu 4-15 ročných chlapcov, potom je tu veľká časť 16 ročných chalanov a v podstate len 7 hráčov je tých ročných 2003, ktorí sú originál 18-kari. Čo je veľká perspektíva do budúcna, že tento mladý tým má veľkú budúcnosť pre slovenský hokej. A my stále apelujeme na chlapcov, že majú jedinečnú možnosť ako jediní juniori na Slovensku momentálne hrávať, tak od nich aj vyžadujeme teda taký prístup k tomu. Ďakujem, čo sa týka umeného a tej kondičnej situácie. Tak ja to cítim ako máme tréningový výpadok, 3 týždne sme netrénovali, nehrali sme prípravné zápasy, môžem povedať, že sme hrali v septembri s Michalovcami jeden prípravný zápas, lebo hrali v Trebišove, to už bolo taký priateľský zápas, dá sa povedať, neprípravný a ten tréningový výpadok je cítiť proste. Ja im hovorím, ak sa aj šetrili, lebo tento týždeň máme 4 zápasy a to bude cítiť.